Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal Židom: Veru, veru, hovorím vám, kto zachová moje slovo, neuvidí smrť na veky. Židia mu povedali: Teraz už vieme, že si posadnutý zlým duchom. Abraham zomrel, aj proroci, a ty hovoríš, kto zachová moje slovo, neokúsi smrť na veky. Si azda väčší ako náš otec Abraham, ktorý zomrel? Aj proroci pomreli. Kýmže sa robíš? Ježiš odpovedal: Ak sa oslavujem ja sám, moja sláva nestojí za nič. Ale oslavuje ma môj Otec, o ktorom vy hovoríte. On je náš Boh. A nepoznáte ho. Ale ja ho poznám. A keby som povedal, nepoznám ho, bol by som lúhár ako vy. Ale ja ho poznám a jeho slovo zachovávam. Váš otec Abraham zaplesal, že uvidí môj deň. I videl a zaradoval sa. Židia mu vraveli: Ešte nemáš ani 50 rokov a videl si Abraháma. Ježiš im povedal: Veru, veru, hovorím vám, prv ako bol Abraham, ja som. Na to zdvihli kamene a chceli ich hádzať do neho, ale Ježiš sa skryl a vyšiel z chrámu. Kto zachová moje slovo, neuvidí smrť na veky. Kto zachová moje slovo, neuvidí smrť na veky. Je lepšie miesto, kde môže spočinúť duša unavená. Zachovaj lásku, slovo Pána, večný domov pre teba má. Kto zachová moje slovo, neuvidí smrť na veky. Kto zachová moje slovo, neuvidí smrť na veky.